nenávidí mužov, ktorí ubližujú ženám. Ochraňovala si manželky, matky, len nie mňa. Vďaka svojim hackerským schopnostiam. Čo hľadám? Všetky moje hriechy. Odhalí všetky tajomstvá. Sieti pod vodou. Si v poriadku. Pomôž mi. Na najvyšších miestach. Takže budeme naháňať ducha. Je najväčším nebezpečenstvom. Všetci sú napojení na Kamilu Salanderovú. Vedie tých istých ľudí, čo tvoj otec. Jej temná minulosť. Tak som sa tešila na túto chvíľu. Vždy niekto musí niesť bolesť, Libby. Rad je na tebe. Nové pokračovanie úspešnej švédskej trilógie Dievča v pavúčej sieti. V nedeľu o 20:35 na Jojke.